míňavosť. Míňať len tak, mrhať, až tak preštedro dávať nerozumne, alebo waste, verschwenden. Čo je to tá míňavosť? Keď sa Ježiša pýtali na lásku, ale vtedy to povedali takou otázkou v tom príbehu, že kto je môj blížny, tak to poznáte, Ježiš odpovedal príbehom o jednom pocestnom, ktorý išiel, totálne ho tam dobili tí zbojníci a nechali ho tam polomrtvého. Išiel prvý, druhý, tretí okolo neho a až ten milosrdný Samaritán sa ho ujal, nalial mu olej do rán, ošetril ho, proste postaral sa o neho, ešte aj odviezol do hostinca, tam sa o neho postaral a povedal, že ešte zaplatím všetko, čo by to stálo. No a pointa tohto príbehu je, že ten pocestný mu to nemal ako vrátiť naspäť. A dar, keď hovoríme o dare, dar je dar. A nečakám nič naspäť. Inak sa to volá biznis. V dare je vždy, alebo by malo byť vždy niečo míňavé. Láska je tiež vždycky míňavá. Láska je láska a ak čakáš naspäť, volá sa to obchod. Inak by sme vlastne sa aj my všetci v niečom podobali pohanom a pohanským a iným náboženstvám. A žiaľ sa to niekedy aj v našej cirkvi tak na to podobá, že fungujeme, ja ti tuto zabijem vola a ty mi za to požehnaj dobrú úrodu. Alebo ja ti, milý šaman, obetujem tuto neviem čo a ty uzdrav, Božík, nejaký boh, moje dieťa. Ja ti odmodlím sa, obetujem toto a toto, urobím takú púť, takéto modlitby a ty, Pane Bože, požehnaj teda moju rodinu a aby dobre bolo. Ale v tom nie je ani míňavosť, ani láska, ani dar. A v niečom to v každom vzťahu tak funguje. Je to tak, predstavte si napríklad manželstvo, použijem príklad Ogara Gaja, že bola taká situácia, že teda Ogar sa snaží pre svoju manželku ju aj potešiť a tak. A teraz Gaja by ale jeden večer našla na jeho nočnom stolíku, si zabudol odložiť, by mal Ogar takú tabuľku a tam by bolo napísané, že 2-krát za deň povedať ľúbim ťa. 3-krát za týždeň pochváliť, ako je oblečená. 1-krát mesačne kúpiť kvety. Vždy v sobotu pochváliť, ako dobre navarila. A ešte by tam bolo v zátvorke za tými, že aby neviem čo, aby mi v nedeľu urobila moje obľúbené jedlo. A že keby to Gaja našla, ako by sa cítila? Proste minimálne je to úplne nejaké čudné a je v tom nejaká prázdna disciplína a vôbec nie je láska. Toto nie je láska, toto nie je míňavosť a všetci cítime, že tu na niečo nesedí. A predsa ako keby nás to tiež tak vie zviesť vo vzťahu s Bohom takto v niečom fungovať. Ale láska sama stačí. Náš Ježiš, ktorý si nás prvý zamiloval, on sám stačí. A on prvý bol úplne míňavý. On prvý naozaj, že vymíňal, rozdal, mrhal a niečo nehľadal, čo z toho bude mať, lebo to je láska. A ja, milý môj Eben, ja s vami chcem žiť pre tento svet naozaj bláznivú, ale svetú míňavosť. A že on, náš Ježiš, stačí ako dôvod na to, aby sme na neho míňali. Aby sme na neho míňali naše voľné nedele, poobedia, čas, spánok, námahu, službu, peniaze, aby sme na neho míňali znova slova, piesne, najlepšie hudobné nástroje, jednoducho všetko. Aby sme to na neho míňali, aby sme na neho míňali našu lásku. A tak by som chcela, aby sme aj my ako Eben, že ja si myslím, že to je úplne také v niečom naše srdce a DNA, aby sme boli známi, alebo možno ešte viac ako známi, aby sme my sami boli hnaní. Aby sme boli hnaní práve nie nejakou prázdnou disciplínou, ale touto míňavou láskou. A je to aj v 2. liste Korinťanom napísané, že nás však ženie Kristova láska. Tak nech nás ženie jeho míňavá Kristova láska, a aby sme na ňu my tiež tak odpovedali bláznivo, míňavo.
To vám všetkým želám. Nech vás Boh žehná. Ahojte.